Čaute, volám sa Julo, žijem v Dánsku pri Kodani, pracujem ako programátor a popri tom študujem a venujem sa dobrovoľníctvu pre GoOK. Chcel by som vám porozprávať o tom, ako som sa dostal tam, kde som a akú úlohu v tom zohralo dobrovoľníctvo. Asi pred rokom a 3/4 som študoval psychológiu, čo síce je veľmi zaujímavá veda, ale nebola to tak úplne moja vášeň a necítil som, že to, čo robím, ma úplne naplňa. Viac menej som na tej škole bol len preto, lebo to je to, čo ľudia robia. Hej, idú na vysokú školu, po 5 rokoch dostanú diplom a tak ako si automaticky čakajú, že celý život bude v pohode. No, bohužiaľ, nie vždy to takto funguje. A pamätám si, keď som bol jeden deň znudený na prednáške a som si uvedomil, že ja tu vlastne vôbec nemusím byť. Veď na nete je 1000 kvalitne strávených kurzov a určite niečo z toho ma bude baviť viac ako to, čo robím teraz. Tak som narazil na kurz z Harvardu, ktorý sa volá Úvod do Computer Science a bol fakt dobre spravený a bol asi napínavejší ako Game of Thrones. A vďaka nemu som zistil, že čo naozaj chcem v živote robiť a čo ma bude naplňať. Uvedomil som si, že všetko, čo potrebujem, je vlastne na nete a ak človek sa fakt chce niečo naučiť, tak môže, stačí len naozaj chcieť. Tak netrvalo to dlho a dostal som prvú prácu, kde ich nezaujímalo, aký diplom som dostal od akej školy, ale len to, čo naozaj viem. Vedel som však, že ak chcem posunúť niekam ďalej, musím robiť niečo viac, než len to, čo odo mňa očakávajú v práci. Preto som neváhal, keď sa ma kolega Teo spýtal, či chcem robiť na projekte pre GoOK a povedal som, že jasné. Bola to super šanca, ako sa profesionálne posunúť niekam ďalej, vyskúšať nové technológie a zároveň urobiť niečo, čo má pozitívny dopad na spoločnosť. Nakoniec sa to ukázalo ako pravda, pretože moje skúsenosti z GoOK mi veľmi pomohli v Dánsku nájsť si prácu, pretože hľadali ľudí, čo poznali technológie, ktoré použijeme v GoOK, a keďže som vďaka dobrovoľníctvu mal s nimi skúsenosti z reálneho života, tak som mal obrovskú výhodu oproti ostatným uchádzačom. Takže zhrnul by som to asi tak, že ak ste na škole alebo v zamestnaní, ktorá vás nebaví alebo necítite, že vás úplne naplňa, nebojte sa zmeny spraviť krok do neznáma. Mne to v živote veľmi pomohlo. Myslím si, že dobrovoľníctvo je skvelá príležitosť, ako skúsiť robiť niečo iné, bez toho, aby ste riskovali napríklad súčasnú prácu. Tak nesaďte na reti, keď vám o ňu ide. Čaute.